čiže elektrické pole. Dobre. To je elektrické. A magnetické je tu asi okolo 10, 9, 10 na Tesla. Dobre. Čiže dajme tomu ten centimetr na výšku môjho prsta, hej? Takže 280 nanotesla, to je magnetické pole, hej? Magnetické, hej? Dajme tomu, tuto je 20 cm. 85. To sme nejakých 40, 50 cm na zemu. 30. Áno. 34. Dobre, skúsme tú elektrickú zložku. Tu je tých 20 cm. No. Asi pol metra. 20, hej? Volt na metra. Dobre. A to sme boli v polovici zhruba tej fólie, čiže ani na konci, ani na kraji. Čiže v polovici jedného pásu. Od tohoto elektrické pole najprv, hej? Tentokrát. Jasné. Asi tých 20 cm. Čiže nejakých 350. Asi to. 160, hej? Dobre. Dobre. Teraz to magnetické. Magnetické pole. 360. 250. 230, hej? A to je nejakých tých pol metra, necelé, no asi pol metra, nie? 100. Áno, 100. Dobre. Dobre, teraz môžeme skúsiť teda viac ku okraju a k druhému okraju. Tak dajme tomu, začneme tu. Čiže ideme magnetické pole, áno? To je pri tých vodičoch v podstate. Pri tých vodičoch, áno. Ideme vyššie na tých 20 cm. Na tých pol metra. 120. Dobre. A ešte elektrické. Elektrické pole môžeme tiež podrieť. Čiže 720. Volt na meter, áno. Asi okolo 250 až 200. Asi okolo 100 volt na meter. Aha, dobre. Dobre, a to je isté spravíme na druhom konci teda. To niečo by sme aj nemuseli teoreticky, stačí aj túto väčšiu. Jasné. Čiže magnetické pole. Že to je, ja som teraz naopak, že či? Nie, dobre, to magnetické pole začínali aj tam. Čiže... Ale myslím hore nohami som. Ja to vidím, či dobre to vidíš? Aha, nie, dobre čísla. Dobre, čiže 100. Asi okolo 10. No a tuto už sme klesli na dno, lebo to už viac ani nemáme. Teda menej nemáme v tejto miestnosti, čiže to sme už... Čiže na konci to je najlepšie v podstate. Na konci to je najlepšie, čiže logicky. Ja sa budem ešte pohybovať teda v tejto polmetrovej rovine, dobre, budem takto držať, pôjdem ponad túto. Čiže magnetické pole, áno. Magnetické pole. Počkaj, sa to zhodnilo. Čiže ono sa to smerom k tej strane zhoršuje. Tam, kde je prívod. Od toho prívodu sa vlastne to magnetické pole zväčšuje. Hej. Čiže ideálne je to zapájať tak, že proste tie konce spánkovej trvalospobytovej zóne dať tamtú stranu a toto k nejakej prichádzajúcej. Elektrické pole môžeme skúsiť tej istej výške. Dobre. Dole hlavou to bude teraz, tu bude musieť byť dole hlavou, než to nemôže držať, čiže ideme. Hej. Elektrické pole sa nemení. Hej. Nemení. Čiže mení sa len, podľa prietoku prúdu sa mení len to magnetické pole. V tejto istej výške máme elektrické pole všade rovnaké. Dobre. Skúsime takto. Elektrické pole je toto takéto. Na tom spoji to... No na tom spoji to závisí od toho, že aký pól je. Hodenie. Keď tu budú dve fázy náhodou. Skúsim otočiť teraz naopak. No skúste naopak jedno. No jasné. A to znamená, že aj táto tu... A nie, toto je nulák. Čiže teraz tu dve fázy. Že boli dve fázy. Tak je tu nič. No tu je nič.
No. Tak potom sú to dve fázy. To sú dve fázy. Takže keby sa to spájalo tak, že ich prehodím, tak sa čo rušia, alebo čo? Vzájomne? No, áno. Nie je to veľmi veľké to pole. Aha. Teraz, no, Tá samozrejme skúšame tu je silnejšie, áno, a tam bude silnejšie. Čiže tu to je otázka zapojenia. Počkajte, nie, tu máme kde tú fázu. Nie, tu je tiež fáza, hej, čiže teraz sú tu na dva nováky vlastne. Hej. Čiže, ale toto je v poriadku, keď ste to otočili, No. tak v podstate sme dostali fázu tu a tam. Čo je asi také, že homogénnejšie. Hej, homogénnejšie. No to sa môžeme klesať. Tuto je, vždycky na tejto polovici už bude nič, tu bude max, hej. Samozrejme, tam, kde je fáza, bude max. Čiže tuto už nebude nič. Tuto bude postupne pribúdať, až bude max. A tu zase nebude nič. Zase pribúdať, až bude max. Hej, to bude tak. No, čiže to je jasné, elektrické pole je jasné, ale to sa dá odteliť. Hej? To magnetické, teraz... to magnetické bude to v podstate podobné hodnoty dáže. Ešte to tam necháme. Sme to vyskúť, takže... Je to zákolíše. Pokyby. No jednoznačne táto generuje nižšie to pole, to je úplne očividné, že tu je 800 a tu je v tej istej rovine asi okolo 500. To ako je zodpovedal, to je 50, to je 80, že? Hej. To presne. Ako keby to... To je presne, to je vypočítané, hej. Je to presne na vzdialenosť môjho prsta, po výške vzdialenosti môjho prsta. No s tým, že keď pôjdeme sem, to bude už 1400, to bude okolo 1100. Dobre, môžeme teraz hodiť túto tretiu, ktorá by mala byť zle. V podstate takto ešte. No. V tejto polmetrovej výške, keď sa na to pozriete, sa to zdá byť... Malo by to byť vlastne homogénne. Ale to závisí, viete, to závisí fakt od veľkosti toho... Naozaj závisí od veľkosti tej watáže. To čím je väčší príkon tej fólie, tak tým samozrejme väčšie fólie generujú. No? 50 na dĺžkový meter má pol metra. Čiže metr štvorcový má 100 W. Aha, to je dvakrát toľko. Toto je 110 W na dĺžkový meter, čiže viac ako dvojnásobný výkon. A teraz je zaujímavé, že čo tam bude rozdiel. No, čiže každú vážime zase? No, tuto jednu sme vlastne merali, ale môžeme povedzme na koncoch, že jednu druhú. Len tak už prehodiť, že pomedzi nepôjdeme a prehodiť jednu druhú treba si. Ale tak aby sme neboli teraz v tom. OK, takže... Pájme, čo viem. Kde začneme? Začneme teda v strede? Povedzme. Magnetické pole, dobre? Tak to by bolo vidieť. Čiže okolo 950, ideme na 20 cm vyššie. A ideme na asi pol metra. Čiže 120, zhruba 110, 120. Áno. No teraz tejto nižšej výkonovej. Priamo na 400. 20 cm zhruba 200. A okolo 34. Čo je podstatne akože nižšie čísla, ne? No 40, Hej. Teraz na posunieme sem, tak vidíme, že je stále tých 140. Čiže nejaká tretina dole, tretinka z toho. No, ale menej ešte. Lebo tieto menej výkonné sa dávajú do izdieb a tie výkonnejšie maximálne dokúpené na rýchly nábeh, nie? Dobre. No a teraz smerom sem teda, tu na tých koncoch dajme tomu. Magnetické pole stále merieme, hej? Nie, tam v podstate nič na tom konci. Čiže toto šlácnúť pod hlavou proste podpustil na konci tieto konce fólie a pokoj.
Dá sa to udať. Áno, je to trošku rozdielne. Tu máme byť asi viac. No, tu sme už cez 2000. Tu máme okolo 1000 vo výške 20 cm a tu máme asi pol metra vo výške okolo 300. 200-300. A na to je? Aké je to druhé? To je za jedno. Tam to asi ten kábel robíme. Nie je to za jedno, Nie? tu iba 1000, tam máme cez 2000, tam môže aj 3000 V. Aha, takže tá tretinka tu stále háže tú tretinku. A tuto hore je to už len 60-50. Aha. A na konci? To je nič, neodmerieme. Hej. To neodmerieme vôbec. To už sa na hranici. A tá elektrická zložka ešte? Elektrická zložka. No, namerím to takto, aby sme dali homogénne, takže okolo 400, 200, okolo 75. Táto druhá, 400, 200, 75, ale je to logické, pretože napätie je stále rovnaké, čiže tá elektrická zložka tá bude v podstate rovnaká. Jasné.